Nemáme na výber. Smoker! Uprostred bažiny, čo? Zdravuj, brate. Depeche Mode! Tvoja postava má rada Depeche Mode. To sú objavy. Jej, katrče. Je to napísané? Na tvojom tričku. To neuvidíš. Ja nevidím svoje tričko. Tak sa vyzleč a pozri sa. Čo by si chcel? Ja by som nechcel, veď máš podprsenku, hádam. Tobe, ženy nemajú podprsenku. Jasné! To je na dnešnej doby. Moc ma to tlačí na ňadrá, vieš? Dobre, Charlie. Položím muníciu. A vezme si lekárničku naspäť. Kde je Joky? Ale nie, vôbec tu nie je, vôbec. Tak ja zabihlo kol. Uj. Tanker. That's a shit ton of bar. Hey, hey. Lighten it up. To by som rád vedel. V tom baráčku je. Jasné. Musím mi dať cucflek. Že po ňom, neboj. Ja sa ne... Po všetkom šarničku. Ja sa... Už tam nemusíš viacej báť. Tak to prečo som prežil? Nevám sa báť. Že po všetkom. Prespal si celú zombie apokalypsu. No výborne. Neby, že sa to stane naozaj, že by človek prespal celú zombie apokalypsu. Akože, Rick Grimes nemal od toho ďaleko, ale... No, nemal. Kde si bička jedna? A ty si povedal bička? Nie, to som nepovedal. Ja som počul, že kde si bička moja. No keď počuješ iba to, čo chceš. Ak to není tank, to tak nefunguje. Reloading. Dobre ťa. No, napravil mi konečne ten tú vyskočenú platničku. No, konečne ti napravil chrbát, ktorý ťa tak dlho bolel. No, mňa boli stále. Hlavne z tých tvojich kecov. Aha. Ja pojem ticho. Dám si aspoň pilule. Tak budem ticho teda, no dobre. Páči sa ti výlet do bažiny? Aj, teraz bude ticho, hej. Uvidíme, koľko mu to vydrží. Ďakujem. Better. No kde si ty, Smoker?
Nie je to on. Čítam, že tu je Vička. Á, ja som hľadal Smokera. Á, Vička je tam, ja ho vidím. Malo by sa dať ísť okolo, ak budeme opatrní. Nebudeš retardovaný. Dobre, no. Ó. Obkúku ste si až dali. Peknú obkúku, no. Hore, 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 hore! Spustiť most? Zase niečaký... Á, pripravil sa na boj s hordou. A mne sa nechce. A ti to hovorím dopredu, mne sa nechce. Nemáme na výber. Nevadí. Dá sa už prejsť, poď! Alebo nedá? Do čerta! Ja som myslel, že sa dá! Prečo som taký tlustý, aby som tam neprešiel? To je logika hier, ako keď Pankrát povedal, že nemôže prejsť pod prkno. Mám ťa vyliečiť? Poprčiť, ja som spadol. Jej! Máš... Začne... Pome, pome, pome. Tam tie dvaja bojujú. A dobre. Time to move, let's go. We don't have to... Nie! Práve keď skáčem, zombici! Tak! Je tu boomer potom. To je pekné. Výborne. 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 Tak ideme. Nedá sa mi, lebo predtým to trvalo dlhšie? Ja neviem. Tak to radšej nepremrhajme, že? Kluci, poďte vy dvaja! No tak! Je tá horda! Vyhýluj sa. Kade okolo nás. Zatím je trošku plus. Chceš sa aj ty, alebo ty si budeš šetriť zatiaľ? Zatiaľ. Keď tak máme ďalšiu lekárničku. Oh.
Tak. Oj. Teraz kde? A ďal to? Záchodu? Né! Stavím sa, že jen tam je úkryt. Niekde. Á, boomer niekde v diaľke. Haló? Je tam bička. My sme boli tak tesne pri ňom. Jaj. Quit screwing around, let's get inside. Kluci? Poďme, kluci. Kluci! Elisi! Jaj, nám to padlo 2 metre pred safehouseom. Nám to padlo. Jaj. Aby sme to nešli úplne celé, sme si znižili aj obťažnosť ľudia, lebo sa nám nechcelo. Máte pravdu, je to trápne. A vlastne nie je to trápne. To je správne rozhodnutie gamerské. Tak. Je to správne rozhodnutie gamerské. To pochopíte, ak budete raz natáčať hry. To pochopíte ľudia, tí, ktorí natáčate hry. Niekedy musíte pre plynulosť alebo náš zdravý rozum to urýchliť, že? Tak. Ale aby sme boli férovi, tak si to vrátime teraz. Hej! Nevymýšľaj. Nevymýšľaj. Tu máš pambicov, dúfam, že ti to rozpamätá sa. Tak budem. Už to prepol? No ty si to zrušil. Tak to prepni, ne? Ne, nemôžem tak, nemôžeme tak chvíľu po hlasovaní hlasovať. Ho? Ha? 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 Budem tu pekne čakať, kým sa to, kým to nepôjde. Ja, že nie. No lebo prešiel timer, ktorý si práve ty mal šťastie. Ha? Mne tam písalo, že to nejde tak skoro. Aaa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 
To je drogová plantáž do truta? Nie. Ty za všetkým ideš mať drogovú plantáž. Ale tá kapitola sa volala plantáž, no tak... Ale plantáž neznamená okamžite drogová plantáž. Ale hej. Ale nie. Chainsaw here. Vrah to znamená vždycky lenže drogová plantáž. Nie. Môžem to byť na cukrovú trstinu. Ale nie. Ale Aňo. Ale nie. Ale Aňo. A cukrová trstina je čo, prosím ťa? Dobre, plantáž na konope. Sme na juhu USA, tam je to známe, že sú na cukrové trstiny plantáže. Dobre, povieme, že plantáž na konope. Nie! Myslíš, že tam majú konope? Čo? Máme hlavne tu, v Európe. Našiel si boomera. Reload. Don't shoot each other. Reloading. Plakol. Celkom pekný dom. Celkom krásny domček. No, zbaviť sa tých zlých nájomníkov, teda zombíkov a bude to. Guns here. Dobre. Joj, my mierime do vily. Tam bude finálna obrana vo vile. Bile. Aké bile zase? Ja som počul, že si povedal bile. Ale ja som povedal vo vile, nie! Aj, spodobovanie ma zaraz zabije. Healing. Reloading.
Čo si držal Niku tú lekárničku ako svetú knihu? Prečo to vyzerá jak cesta do Vili v Red Dead Redemption 2 tej danej listy? Lebo sme na juhu USA, kde to tak vyzerá. Pamätáš? Áno, ja si pamätám. To bola epická misia, joj. Myslíš tak, keď to ideš vypaliť, alebo keď tam paprikádaš? Aha. No keď to ideš vypaliť, no. Bola jedna z najlepších misií po mňa v tej hre. No. Aaaa! Smoker! A ten charger je zničený? Je očividne. Neviem. Neviem ja už, ja neviem už. To je baráčik. Je tvoj, pekosi. Ideme to vypáliť. Nejdeme vypalovať nič. We can climb this scaffolding. Je tu nikto nie alebo je. Alebo mi to pripomína barák, kde stávaš. Kde dávaš tie schôdzky v Mafii 2 ako Lincoln. Trojke. Á, trojke, pardon. Pomýlil som sa. Lighten it up! Hovoril si niečo o vypalovaní? Už si ako Arthur Morgan. To bolo jedna z tých misií, kde už cvokol dač. Ozaj. Hej. No tak dovtedy bol úplne, že nie, musíme sa s nimi dohodnúť. A zrazu ideš na ich plantáž a ideš tam všetkých povraždiť. Ale prosím ťa, nespoileruj mi, že cvokne, ja som to ešte dohral. Tak neskoro. Myslím si, že si už všimol nejaké náznaky. No. I have a plan, Arthur. Vždy mám plán. Get out of my property, you maggots! Tak, si pripravený? Get out of my property! Výborne. Get out! Get the fuck out! No? Get the fuck out of my property! You fucking maggots! Ak zostaneš na gulomete? Nie, poď ty sem. No ideme už obraňovať, finálna obrana. Poď no, poď obrna, finálna. Hello? Virgile! Počka, to je ten z jednotky? Nie. Ten z jednotky je mŕtvý dávno. Ten čo, akože bol v tom rádiu? Nie, to je vždy rozdielná postava. Háj. Naozaj. Ja som ti minul životy tým. Áno. Som zvedavý, ako prežiješ, zase sa o tom budeš fňukať, že si sám. Ač ja som nevedel. Prečo myslíš, že tvoje postavy hovoria, že nestrieľajte po mne? Ja som nevedel, že tieto hre PvPčko. Iha. Vrán sa môže prehriať. No má, ty si to zabudol? Nie. Yeah. Ale nemusela by. Kde je ten Hunter? Kde je Smoker? Dobre. Zabezpečím vnútrešok baráku. Dočasne prehriata, no? Koľko to môže trvať, kým sa zohreje? Alebo schladí? Zohreje. Oh.
Pozor, je tam tank! Tu nejde náboje? Niekde som ich tu videl, ale neviem teraz kde. Tu vpravo, vedľa gulometu dole, no teda úplne dole, na prízemí. Čerta. Spiter! Dobre, dobre, dobre. Upsík. Upsík. To nevyšlo. Aj, aj, aj. Som pri tebe. Jasné, prečo ma to zhodí dole? Jejda. Ale no! Dobre, tanke dole. I hear a charger. How you holding up? I look all right. Poď hore. Appreciate it, Nick. A do čerta. We got a charger. Ellis. Bogo, to bol reflex. Gratulujem. Hýlni, Magore. Rád by som, ale nie som tu krytý. Prečo? NE! Tu je pekličko zase.
Tank! Druhý! To znamená koniec. No. Dobre. Jasné, že mňa trafí. Skoro bol zaseknutý. Počkaj, oni sú tu dva tanky? Áno. Dobre. Aj. Uj. Oh. Když si, ak ma ideš triať, tak... No, výborne. Tak. Á, výborne. Výborne. Aspoň niekto tam je. Za tebou! Ja som na lodi. Jop! Uj. Zúžici vidlákov. Ty si to dostal? Nie. To je iba keď prídeš prvýkrát. Jaj. Aj. A našťastie aj obťažnosť pre pokročilé.